No. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Emmy. Happy birthday to you. Hurá, zatlieskame. Všetko najlepšie k narodeninám, Emuška. Počkaj, pomalinky. Postav sa k tomu, ešte odfoď ju Zlatík s Sonou. Počkaj, Muška. Urobíme aj fotku, aby si mala peknú, dobre? Počkať, moment. Ku maminke sa pozri, na maminku. A to je si pre žlčičku. No. Das ist ein schönes Foto. Ich mag die Blumen haben. Schön. Ich mag die Blumen haben. Die Blumen magst du essen? Die kann man doch essen, das ist Marzipan. Und jetzt, wenn du möchtest, kannst du auspusten. Und die was Super! Super, Schnecki. Alle auf einmal, ganz toll. Schuhe. To panočky si dostala? Poď porozbaluj si do darčeky, čo si dostala dneska. Schneckchen. Und ich wünsche dir auch nochmal persönlich alles Gute und alles Liebe. A ja platim šokoládičky. Poďme mňa zoberieš. A ja teda máš ovonia, dobré? Tak aby bolo aj vidno malinku. Emuška, poď aj ocko ti dá ešte. Všetko dobré, Emuška. Daj mi ručičku. Všetko dobré, kvôli narodeníka, veľa zdravia, šťastia a lásky, aby si bol poslúchala rodičov. A ešte veľa narodeník mala, jo? Skúšku. Daj za to. Mám od vás svoje teda srdčeky. Du hast Simonko. Simonko chce. Noch eine. Was noch eine? Čo to tam máš, Niki? Cinderella. Oj, DVD. Oh, ziemlich hat auch so was los. Hm? Sagst du auch so schön? Jetzt diese. Čo to tam je? Warte, Schneckchen, das ist so ein Kissen, weißt du? Das müssen wir jetzt alles rausnehmen, dann kannst du die Kinder. Kamuška. Počkaj, ti skúsi takto pomôcť s tým, dobre? Pozri. Kannst du pomóc? So. Tak. Kieže teraz to Magst du tak. dir gleich um den Hals legen? Nein. Pozri, Šneky. Tu nevidíš takto. Ukáž ju? Darf ich dir auf den Hals geben? Áno, skúsime. No daj. Na komm. Alebo Marcelka ti dá. Poď, maminka podrží Simonka. Alebo maminka ti dá okolo krku. Dobre, počkaj, nie tak, Emuška, nie tak. To sa tak otvára, vieš? Môžeš. Schau, das ist nämlich mit so einem Verschluss. To je taký špeciálna, Weil die Zlatko. Kette, was Mami trägt. To je taká už pekná, vieš, pre dievčatka veľké. To není taká naťahovacia, ako máš ty drevené. So, das ist eine richtige Kette. Das ist deine erste richtige Kette. Ukáž? Schau, wie hübsch. Ukáž sa aj my. Pozor, pusti, aby sme videli. Oh, Ah. ist die hübsch. No, vidíš, super však. Wie groß? No, Meine Torte. Dein. tvoja torta, áno, tvoja. No a teraz si môžeš odbaliť ďalšie darčeky. Skús. Simi. Simi. Hej, tu som, Simi. Aj, ďalšie puzzle. Das ist so ein Spiel. Ein Würfelpuzzle-Spiel. Wir sind
Spiel. Tá torta ťa viacej zaujíma ako darčeky, počúvaj. Was Was zum Anziehen? zum Anziehen? Od krstnej mami? Od nás. Ej, šuje. Však? Budeš nosiť tenisky? No, môžeš si tam otvoriť. Tiptoy, nie? Či? Peta. To máš dve knižočky, mužka Tiptoy. Aké sú to, ukáž? Počkaj, takto, máme jednu, takto máme jednu, ukážeme. Toto máme Weltatlas a druhú máme Počasie, však? Počasie a svetový Atlas Mini. Taký veľký darček si tam dostala. Čo tam bude? Čo to je mi? No, ale vidím, že už si oproti minulému roku profik v odbalovaní darčekov. Už ti to ide. No, ukáž. Ej, oje. To bude také niečo skoro ako PlayStation, také pre detičky malinké, však? A tu? Čo to je? Dora je tam? Dora však. Potom ti ukážeme, ako sa s tým hrá, no? Tam sú také hry, tam sa dajú také kazety kupovať. Pozri, vidíš, tam tie kazety, čo má maminka v ruke, tie sú do tej hry. A keď budeš v aute, sa budeš nudiť pri dlhej ceste, keď pôjdeme pozrieť babku na Oravu, tak sa budeš hrať v aute. OK? Potom ti ukážeme, ako sa s tým narába, dobre? No ešte taký pozri, ešte tu máš kopec, ešte tašky tu máš. Pozri sa, čo tam ešte, aké máš darčeky, čo si ešte dostala? DVD ist das, Jaminka. No, Finding Nemo. No poď nejaký ešte, vyber si, čo tam máš ešte. Čo to je? Kuci. Nevieš, ktorú tašku skôr, mužka? No niekde si vyber. Soll ich dir helfen? Ja. Pozor, aby ste sa nezašpinili si o tortičku. Čo to ešte tak? Ja. Jogginghoze, pozri sa. Ty budeš pekne nosiť? Ojojoj, nejaký na ty ideš byť fešanda. Tu máš zase nejaké košielku, či čo to máme, košielku. No, vyber si neskôr jednu, tak. Pozri sa, aké už tam máš tričko, ty. Wow. Ukáž aj na kameru, ukáž. Tu Ja, so kannst du mir das halten. Pekne, no, super. Ukáž sa aj mi? Ukáž sa aj tu na, aby aj babka videla. Tu, pozri. Ty budeš mať také pekné tričko? No ukáž, čo ešte tam máš.
Ej, a zase tam máme zase nejaké tričko. Ukáž sa. Ukáž. Ej, no ty budeš ale fešanda. Ty budeš ale parádnica. Pekné, pekné. No ukáž, čo máš ďalej. Daj maminke, ukáž sa otočku maminke, nech ti urobí fotku. Budeš mať album, kde budeš mať len takto fotky do tohto. Super. Ďalšie. Ukáž ďalšie. Ďalšie tričko. A tam je nejaký Hauko však. Sein Milo-Hund ist das. Wieder Milo-Schatz ist das. Ukáže mi. Ej, ha. No super. Ďalej. Simi. Hej. Hej ty. Simi. Happy. Was ist denn da? Ej, ha. To je nejaký malý leopard, alebo čo to je? Bude asi nejaký leopard. Leopard baby, no. Alebo gepard. Warte mal. Maminka ti pomôže, dobre? Ukáž. Také ty už budeš mať frajerské, dotrhané, no super. No ty budeš. Dobré, že si tie rúžové. To ma ja pozerala. Ježiš, páči, to moderná fešanda. Aj na toto som pozerala. Hovorím si, neviem, či nosí. Také trikrát som si netrúfla. No Jemuška, Zum Anziehen, ha? ty máš toľko šatičiek, také. Všetko? Schon aufgemacht. Tak super, Jemuška. Vetrovku si dostala od krstnej mamy. Torte? No torta, teba viacej zaujíma torta ako všetky darčeky dohromady však. Už chceš papať tortu? Zeigen wir dir, wie du mit Linda spielen kannst, okay? Gut? Mach das. Wenn Simon schlafen, dann kann Keď pôjde Simonko spinka, tak ti ukážeme, OK? Ale najskôr sa napapáme a tak, dobre? Ja, ist deine Torte. Tu je tvoja tortička, dobre, Zlatko? Super. Si všetky sviečky. Aber das ist das Zucker. Das da kannst du essen, das ist Marzipan. Aber dieses Zucker, das ist nicht gut für die Zähne. Das ist nur so als Tief. To je deko, vieš? Aber die Rosen kannst du essen. Das sind Marzipanrosen. 4 Rosen. No a ešte ukáž na kameru, koľko to máš ročkov? Koľko je to? 4, Dann zeig auch super. noch wieder in die Kamera. Aber so schön zeigen, schön zeigen. Tak, 4. Super, schön. 4 rôčky máš, 4 rôčky, super. Super. No dobre, Bist du zufrieden mit deinem Geschenk? Was dann los? torta je dôležitejšia. Ja, du. No dobre, Šneky, tak dáme si kúsok torty? Áno, tešíš sa na tortičku? Aj to budeš papať, áno, ružičky však. Dobre, tak si dáme potom tortičku kúsok, áno? Ja, das ist super. So von der Torte, das habe ich nicht draufgegeben. Taký len asi. Zakývaj papa, Simči. Simi. No dobre.